Milí moji priatelia, bol som minulý týždeň na MR-ku s chrbticou opäť a došiel mi výsledok. Ja tomu nerozumiem. To len učené hlavy. Tomu rozumejú. Len dvom veciam som rozumel, že sa vyrovnala chrbtica a došlo k progresu oproti vlaňajšku. No, čo vám poviem, k progresu došlo naozaj aj pocitovo, lebo veľmi sa mi uľavilo. Veľmi s tým chrbtom. Ono niekedy zabolí, jasne, ako počasie, môžem ho predpovedať. Ale je to úžasná vec. A za to všetko ďakujem Jankovi Kučerkovi. Nerobím reklamu. Chcem vám pomôcť tak, ako on pomohol mne. Choďte za ním, pomôže aj vám. Vygooglite si sonoterapia.sk. Choďte, tam sa všetko dočítate, dozviete, že to je na Bajkalskej 29/A, tam nájdete aj telefónne číslo na jeho asistentku pani Evičku, tam sa objednáte, môžete sa aj na mňa odvolať, odporúčam. Janko Kučerka, tak ako mne, pomôže aj vám.